Ahoj, v tomto videu si ukážeme, ako by mohol vyzerať tvoj tréning nôh. Je jedno, či si dievča alebo chalan, cvičiť to môžu prakticky všetci, čo už nejakú dobu cvičia. Ako prvý cvik si dáme drep, bude to klasický drep, high bar, kde máš tyč tuto hore na trapezoch. Drep si dávam ako prvý kvôli tomu, že je to komplexný cvik, ktorý ti okrem toho, že precvičíš celé tvoje nohy, zameria aj niektoré svaly z vrchnej časti tela. Tento cvik má samozrejme aj viacero variácií, tak sa neboj experimentovať a skúšať niečo nové. Ako druhý cvik si dám rumunský mŕtvý ťah, kde sa zameriam na zadnú časť stehien. Odcvičil si drep, rumunský mŕtvý ťah. Ak je ešte nejaký sval, ktorý zvýšil a neodhalil si ho, tak teraz pri výpadoch ho odhalíš. Takže ako štvrtý, posledný cvik si dávam výskoky na bedňu, vertikálne. A keďže ma baví cvičiť tak trošku, neviem to opísať, ale tak zaujímavejšie, tak chcem proste v tréningu trochu výbušnosti a tento cvik mi to poskytuje. Takže takto by mohol vyzerať tvoj tréning na spodnú časť tela a ďalšie informácie a články nájdeš na našom webe a takisto máme spravenú aj kalorickú kalkulačku, ktorú si môžeš zadarmo otestovať. Ďakujem ti za pozornosť a čau.